Všetci máme v sebe istý bod, kde sa pretínajú všetky naše skúsenosti s tým, čo nás najviac inšpiruje a nadchýňa. Keď v sebe tento bod zlomu objavíme, voní sa úžasná energia, ktorá nás rozpohybuje smerom k tomu, po čom skutočne túžime a čo skutočne chceme. Ponúknem vám svoj pohľad na zmenu. Ako ju vlastne vnímam ja? Ja napríklad zmenu vnímam ako niečo veľmi prirodzené a dokonca veľmi nevyhnutné. Pretože je to presne ten priestor mimo komfortnej zóny, kde môžem rásť a posúvať sa dopredu. Takže na mojom workshope si na praktických a interaktívnych cvičeniach vyskúšame, ako napríklad 4 kroky nenásilnej komunikácie dokážu pomôcť v tom, aby sme sa vedeli vyjadriť jasnejšie, úprimnejšie a zároveň neobviňovať buď toho druhého, alebo nás. Na workshope odhalím najčastejšie používané stratégie a vzorce správania, ktoré vedú k negatívnym emóciám, ktoré potom následne poškodzujú zdravie človeka. Blokujú totiž jeho životnú energiu, spôsobujú prekyslenie organizmu a následne kolaps celého organizmu a zdravia. Etikoterapia je hlbinnou autoterapiou človeka smerujúceho k celistvosti. Konkrétne počas mojej prednášky v nedeľu 9.3. do obeda v sále Odvahy vám porozprávam, ako komunikovať s vašimi návštevníkmi na weboch, vo facebookových komentároch, na fórach, vo fanpageoch, aby ste z nich spravili svojich nasledovateľov a mohli následne budovať vzťah a dôveru, až kým sa nestanú vašimi klientmi. Ale potom to ešte nekončí. A ako komunikovať a ako pracovať s vašimi zákazníkmi a klientami, aby si od vás znovu nakupovali, znovu vám nechávali svoje peniaze a stali sa z nich nielen spokojní klienti, čo je základ, ale aj fanúšikovia, ktorí vás budú nasledovať na vašej ceste a vo vašom biznise. Vyzkoušejte, jaké to je skrze tanec být více odvážný, více sebevědomý a více šťastný. Tento tanec je transformační. Freelance je nový tanec, který jsem vytvořila z toho důvodu, aby tanec nebyl jenom o technice nebo o tom, jak toho krásně vypadáme a o nějaké preciznosti, ale především, aby byl o našem vnitřním prožitku. Na tomto workshope sa dozvieš, ako zo svojho života odstrániš veci, ako je informačný pretlak, ako je multitasking. A zbavíš sa niekoľkých ďalších koreňových príčin prokrastinácie v tvojom živote a vďaka tomu sa budeš vedieť lepšie sústrediť na prácu a v konečnom dôsledku budeš ďaleko viacej produktívny. Pozrieme sa na to, akým skresleniam podlieha naše rozhodovanie, ako tieto skreslenia vyvažovať, ako robiť rozumné, racionálne rozhodnutia a kedy sú dobré. A tiež sa pozrieme na to, pozrieme sa na niekoľko techník intuitívneho rozhodovania a pozrieme sa na to, kedy práve tieto techniky sú lepšie ako tie racionálne.